Hey Sadai Sonko Sadai Sadai Za vysokú horu Ak nebudeš sadať, sadať Stiahnem ťa za nohu Hej, keby slnko znalo, znalo, jak je v poli robiť, hej, ponáhľalo by sa, za horu zachodí. Namaste, drahý. Je posledný západ slnka pred koncertom. A túto pieseň nám spievala mama, keď nás uspávala. Maminka nám dala obrovský dar slova. Učila nás recitovať. Učila nás pracovať s intonáciou, so slovom. Ha. Čo sa týka spevu, tak radšej sme rýchlo zaspali. Ale za to otec, ocko, vedel hrať na toľkých hudobných nástrojoch a u nás sa vždy spievali koledy. Vianoce boli o koledách. U nás sa stále spievalo. A keď sa naši vadili, tak sme zase spievali my, lebo sa to nedalo vydržať. A tak v každom prípade spev nás vždy viedol. A potom som Danku priviedla na taký spevácky krúžok, lebo som už ako možno 8-ročná videla jej obrovský potenciál a tie naše hlasy nám tak krásne ladili. Za to ďakujeme Bohu. Ďakujeme našej rodine, že nás tak alebo onak priviedla k spevu. Ďakujem, Danka, že nám to spolu ladí. A potom prišli mantry. Najskôr teda boli tieto trávnice na týchto lúkach za mnou. Tam sme pestovali zemiaky a chodilo sa od suseda k susedovi. Vždy pracovať na pole. Na dedine to proste tak bolo. Ďakujeme našim starým rodičom, starka a starky, že ste nás viedli k práci so zemou a k spevu. Vždy tie trávnice, keď sa zbieralo seno, keď sa hrabalo seno. Všetci to asi poznáte, ktorí ste vyrastali na dedine. Ale tie trávnice a tie slovenské piesne mali vždy v sebe často aj veľa bolesti. A potom sme proste cítili tú silu tých piesní. A keby to bolo iné, keby sa spievalo o láske, o zmysle života, o Bohu. Yoga, majster, Swamiji nám vniesol úplne nový spôsob práce s hlasom, so spevom, s dušou. Cez mantry, kirtany, bhajany, cez Mahaprabhujiho bhajany. Neexistujú slová, ktoré by dostatočne vyjadrili túto vďačnosť. Tam sa otvorilo srdce. To sme zažili prvýkrát, aké to je, keď sa múdrosť duše prebúdza len tým, že človek spieva. Vtedy sme poznali sanskrit. Sanskrit ako ten prvotný jazyk. Naša duša si ho pamätá. Každý z nás sme niekedy spievali, rozprávali v sanskrite. Z neho vzniklo všetky ostatné jazyky.
jazyk, ktorý harmonizuje pravú i ľavú mozgovú hemisféru. Prebudza slnko v srdci. Máme obrovský dar, pretože slovanské jazyky sú tie pôvodné jazyky, ktoré harmonizujú pravú i ľavú mozgovú hemisféru. Sú mäkké, sú láskavé, sú nežné. Je to obrovský dar. A preto spievanie z piesní mantier prebúdza dušu. Je to tak láskavé a jednoduché. Potom sme sa rozutekali do sveta. Ja som si, keď som bola v Dubaji a učila som tam jogu, uvedomila, že tá časť sveta veľmi dobre pozná sanskrit. Peržania veľmi dobre poznajú sanskrit. Rozumejú. Stretla som tam mnoho ľudí z Indie, z Nepálu, z Pakistanu. Spievali sme a tak sme si rozumeli. Mne sa totálne otvoril sanskrit. Bolo to úžasné cítiť, ako sa ľudia vzájomne spájajú cez mantry. A potom prišlo Mexiko. Mexiko, ktoré mi dovolilo cez Sanaj, ďakujem z celého srdca Sanaj, spoznať tie starodávne kmene Májov, Aztékov a rôzne tie prastaré kmene, ktoré udržujú spojenie s tou múdrosťou Indiánov. To ich vyjadrenie piesní cez bubon, cez dotyk chodidiel na zemi malo zase inú príchuť. A keď som sa vrátila z Mexika, všetko bolo iné. Moja duša sa rozospievala a uvedomila som si, že všetky spôsoby vyjadrenia duše cez spev prinášajú úplne iný odtieň lásky. Šamanské prebudzajú odvahu, silu, rozhodnosť, iskru života, oheň. Mantry prepájajú s prameňom duše, s láskou, so súcitom. A potom sme s Dankou začali robiť tie obrady slnovratov. A prichádzali prirodzene texty. Prichádzali nové piesne. Začali sme spievať a spájať to so slovanskou silou. Všetci sme súčasti jedného bytia. Keď som odišla do Himalájí, zase sila nepálskej piesne a mantry Ďakujem Prabín mi priniesla zase väčšiu hĺbku hôr a skúsenosti, ktorá je spojená, keď sa rodí mantra v pohybe a keď sa rodí mantra v prepojení so silou prírody. Miško, ďakujeme, že si sa spojil s nami, že tvoja energia sa harmonicky spája s nami, s tvojou flautou, s tvojou úžasnou gitarou. Ďakujeme, že taký majster a umelec ako si ty. Vytvára ten súlad. Matúš, spojenie s Matúšom je tak obrovský dar, pretože Matúš je umelec, ktorý je v čistom napojení na zdroj. A aj piesne nové, ktoré zaznejú na tomto koncerte online, sú z dielne napojenia Matúša na tvorivý zdroj. Subhamastu sarva jagatam
Subhamastu sarva jagatam. Subhamastu sarva jagatam. Subhamastu sarva jagatam. Ako to nádherne znie v troch hlasoch. Tešíme sa na vás. Je to iné, ako keď je živý koncert. Objatia, dotyky, pohľady do očí. Teraz spoločne rozozvučíme vaše domovy. Cez vlákna lásky medzi našimi srdciami prepojíme celú zem. Toto od nás teraz život chce. Aby sme prebudili kruhy našich domovov. A tak ako celý tento mesiac, 12-kový mesiac, tá výzva je: odovzdaj sa. Pusť a nechaj plynúť. A pozoruj nové dary, ktoré sa otvárajú cez nepoznané spôsoby tvorenia. Tak teraz je ten čas. Na nové, nepoznané spôsoby tvorenia. Ďakujeme, že spolu môžeme vytvárať tie úžasné spôsoby spájania, prebúdzania vedomia a rozpamätávania sa na to, že sme božské bytosti. Ďakujeme vám všetkým z celého sveta, ďakujeme našim drahým súputníkom z Čiech. A ešte som zabudla toto povedať, že to najsilnejšie obdobie, ktoré nás priviedlo ku gitare, je proste cez brontosaurov a cez Jaru Nohavicu. Neustále spievame český folk. Sme proste bratia a sestry. Naše súputníctvo je navždy. Ľúbime vás. Tešíme sa zajtra na koncert. Namaste.